Letiská vrátane Berlína, Frankfurtu nad Mohanom a Mníchova ochromil štrajk pozemného personálu spoločnosti Lufthansa. Vyhlásili ho odborári. Potrvá 27 hodín do zajtrajšieho rána. Štrajk zasahuje viac ako 100 000 pasažierov spoločnosti Lufthansa, ktorá zrušila až 90% plánovaných letov. Za oceánske spoje z Mníchova a Frankfurtu nad Mohanom nevypravili už včera večer. Zrušené lety si mohli pasažieri bezplatne prebukovať na internetovej stránke Lufthansy, v mobilnej aplikácii alebo prostredníctvom servisných stredísk. Letenky na vnútroštátne nemecké lety si viacerí cestujúci vymenili za železničný poukaz. Štrajky sú síce oprávnené a človek rozumie zamestnancom, keď chcú dosiahnuť zvýšenie miest pre infláciu. Je to však zlé, ak sa štrajky množia tak, ako v súčasnosti v Nemecku. Chceli sme letieť do Štokholmu, spoj Lufthansy nám však zrušili. Online sme dostali ponuku pomocou umelej inteligencie letieť náhradným letom, a to cez Brusel, a tak letíme spoločnosťou Brussels Airlines. Tých štrajkov je už trochu veľa, a to najmä v povolaniach, ktoré dokážu spôsobiť výpadky. Neviem, či je to férové k iným zamestnancom, ktorí takúto možnosť nemajú. Odborová organizácia Verdi žiada zvýšenie platov pre asi 25 000 zamestnancov pozemného personálu o 12,5%, najmenej však o 500 eur mesačne za obdobie 12 mesiacov. Ak Lufthansa nepríde s podstatne lepšou ponukou, potom sú zamestnanci pozemného personálu pripravení dlhšie štrajkovať, a to musí byť dnes jasné. V druhom kole rokovaní sme po dôkladnom preštudovaní požiadaviek odborárov dali oveľa lepšiu ponuku, a síce zvýšenie platov o 13% počas najbližších 3 rokov vrátane príplatkov. O tomto by sme mali najbližšie rokovať. Ďalšie kolo tarifných rokovaní je naplánované na 12. februára. Pre Lufthansu je to však už druhý štrajk v tomto týždni. 2 dni nepracovali piloti jej dcérskej spoločnosti Discover Airlines. Z Berlína Tibor Macák, RTVS.